Vzťahy k ženám. Vixenka sa k tebe má. Mámu má peknú, takže to je istota. Aj hernú taktiku. Chalani ma ovplyvňovali, aby bol dámsky duel. Majú chlapi na farme dokonale premyslené. Žena si nezabere muža. No nie všetci. Tak dohodneme sa, že chceme ženský duel. To chápu rovnako. 10 minút na to príde na rovno, že či nebude lepšie pánsky duel a mňa skoro vystrelo už. Farma. Dnes o 22.20 na Markíze a už teraz na vojo.sk.